Takže vítajte v ďalšom InSpeed, momentálne sme na Orave, v hniezde budúceho prezidenta. Kubo Ptačín, vítaj, ako sa máš? Mám sa pomerne unavene, ale inak sa nám dobre. Inak sa máš dobre, to som veľmi rád. Ja som spomenul, že si budúci prezident, mal som tu už syna prezidenta, chýba mi ešte nejaký súčasný a vlastne bývalý, takže možno Gašparoviča by som osol, to by bolo zaujímavé určite. Zaujímavé veľmi. Každopádne si dizajner, podnikateľ, aktivista, organizátor. Na čo som ešte zabudol? Máš toho fakt hodne podľa mňa? Čo, v ktorej tej roli sa cítiš tak ako keby najprirodzenejšie? Neviem. Asi som akože dizajner, sa tým živím, takže tým sa akože dosť s tým asi asociujem, aj keď si nemyslím, že som nejaký, že sú lepší dizajneri ako ja. Ale neviem to úplne pomenovať, že ako by som seba charakterizoval, ale tak ten dizajn, ak to vnímaš ako nejaký problém solving, tak on je vlastne v každej z tých vecí, ktorú robím, že proste či dizajnuješ reálne akože prevádzku rýchleho občerstvenia, v zmysle, že dizajnuješ ju, že komunikačne, ale možno aj nejak procesne, tak to je jedno. Respektíve je to pre mňa veľmi podobný štýl uvažovania, ako či robíš nejaký občiansky, lokálny alebo štátny aktivizmus, lebo tiež sa snažíš tým systémom problém solvingu niečo proste akoby vyhastliť a niečo vyriešiť za čo najmenej peniazy, čo najviac muziky. Takže by design, everything. No v podstate hej, akože tak z toho to vychádza, no. Takže je to táto vec to spája nejak asi. Ako medzi tými rolami prepínaš? Ťažko, v zmysle, že je to čoraz akoby náročnejšie. Ono je, dá sa to robiť vtedy, ak to robíš top ľuďmi. Že každá tá vec, ktorú robím, poviem s vynikajúcimi ľuďmi. A vďaka ním tie veci sú, lebo akože musíš mať takého toho rozbiehača, ktorý príde, že wow, však ťa úplne, takže ty, ale to musím urobiť hneď. Takže potom to niekto musí akože reálne robiť a to, na to tí zväčša rozbiehači, niektorí sú dobrí, nie každý je dobrý a sám by nespravil nič. Takže bez tých ľudí by som to nevedel tak akoby switchovať a vôbec robiť tie veci. Ale už som pochopil, kde je moja rola a v čom je moja pridaná hodnota a chápem, že do niektorých vecí sa nemám ani akoby tváriť, alebo že nemám mať, nie že nemám mať ambíciu. Chcel by som mať tú ambíciu aj vedieť nejak inak robiť, ale viem, že kde skončia limity toho, kedy ja mám ešte pridanú hodnotu a kedy by mal prísť niekto iný, kto má vyššiu pridanú hodnotu. Jasné. A v akom poradí sa vlastne nabalovali všetky tieto veci? Že aké bolo to poradie, ako to celé išlo? Ono to ide vždy tak, že keď nájdem ľudí, s ktorými to som schopný spraviť. Tak vtedy sa tá vec akoby bude, že tí aktivisti začali tu na Orave, keď som mal 13-14 rokov, že dávno, keď sme si začali robiť proste koncerty, lebo sme nemali kde hrať. To bol taká tá prvá vec, kedy že nemáš niečo, tak si to proste správ, aby si to mal, lebo to nebudeš mať. A akože tým to začalo celé. Ale vždy to bolo akože, akože o ľuďoch, my začali na škole robiť konferencie, tam som mal spolužiakov super a partiu, bez ktorej by sme to nedali nikdy dokopy, z tých konferencií. Speakrov silných, ty budeš. Prvá konferencia, na ktorej som kedy spíkoval. Fakt, možno by prvá konferencia? Možno by som nikdy nespíkoval, keby si ma tam nepozval. Nevieš, vážne, však ty si bol jeden z našich headlinerov tej konferencie. Takže sme mali akoby tie konferencie, z nich vznikli iné konferencie, ten dizajn som robil tiež akože už tu, ale to tiež súviselo s tým akože aktivizmom mojim tu, lebo som sa rozčuloval nad tým, že v Námestove nikto nevie, že Hviezdoslav tu mal právnickú kanceláriu 20 rokov a v podstate akože výraznú časť života prežil na Hornej Orave, aj keď sa narodil a zomrel na Dolnej Orave, ale to nechcem teraz rozvádzať. Takže som urobil taký pamflet alebo takú brožúrku a z toho si ma všimol riaditeľ nášho Gimpla, Peter Kulha, ktorý vtedy aj s pánom Griglom mi dali robiť takú knihu Dve tváre Oravy, kde 14 rokov sme mali svojho šoféra, sme robili knihu, sme fotili a graficky sme upravovali a nevedeli sme robiť nič. My sme tie obce, každú obec na Orave sme si prešli trikrát, lebo prvýkrát sme to zle nafotili, druhýkrát sme to zle nafotili a tretíkrát sme to tiež zle nafotili, ale už sa nedalo to robiť štvrtýkrát. Alebo fotky sme nevedeli skenovať, lebo to boli že historické fotky a nové fotky a tie fotky sme my skenovali v 72 DPI a sme vôbec nevedeli, že koľko DPI treba, aby sa to vedel tlačiť a dali sme akože vysoké veľké dno, ale dali nám tedy šancu a z toho potom šli tie dizajnové práce, aj tie aktivistické a to šlo zväčša tak trošku akoby aj ruka v ruke, že spolu tie veci šli nejak. Uh-huh. Čo považuješ za taký svoj najväčší úspech z týchto všetkých vecí, ktoré si vytvoril, čo si najviac pyšný? Že to tí ľudia robia so mnou stále. Nie som pyšný na jeden z tých akoby konkrétnu vec, ale že či už v Echte, v štúdiu, že tí cháni tam, že sú tam so mnou stále v tom, že keď vidíš nejaký ľudí sa furt nejaká, ako sa menia tí ľudia okolo niekoho, alebo že ten odíde a ten si tých pohnevá, že veď nie s každým človek vie byť za dobre, to je pochopiteľné, ale tí ľudia okolo mňa, že verím tomu, že keby to nebolo férové pre nich, takže by to so mnou nerobili tie veci. Takže to nie je ani jeden projekt, ale to sú ľudia, lebo viem, že s tými ľuďmi viem urobiť čokoľvek. A jedno, čo budeme spolu robiť, ale že ma to bude baviť, že akože je to ako strašné klišé, ale že z tých projektov nie je žiadne konkrétny, ale lebo každý má v niečom akoby, že mám pocit, že stále tam mám veľkú cestu, ale mám aj pocit, že sme niekomu
trošku tak nakopali riče, z toho sa teším, že mi niekto hovorí, že to sa nebude dať spraviť, alebo že čo ty chceš, chalán z Oravy v Bratislave, hej, že nikdy nebudeš robiť v reklamnej agentúre, v živote nebudeš mať veľkých klientov a že tak pozri sa, že nejak sa to dá spraviť, aj keď to mi taký guru reklamy raz vysvetloval, že ako sa nikdy, že musím ísť robiť do reklamky normálnej, lebo že sa nikdy nedostane k veľkým projektom. Sú také momenty krátkeho šťastia z toho, ale tí ľudia sú pre mňa dôležitejší v tom. Aha. Že verím, že ak pri mňa ostanú aj ďalších 5-10 rokov, tak vtedy to bude, že už úplne super úspech. Že mám vzťahy, ktoré sú dlhodobé stále dobré, férové pre obe strany. Uh-huh. To je krásne. Uh-huh. Keď si teraz spomenul, vieš, takú tú cestu presne, že ako dizajner asi by si mal prejsť nejakými tými vecami a tak ďalej. Ty si ale prešiel, bol si napríklad v Adobe, si myslím, že určitú dobu pôsobil v Španielsku. Švajčiarsku. Myslíš si, že dizajner by mal, alebo nejaký freelancer, že by mal si prejsť nejakým aj takýmto korporátnym, alebo je to fakt o tom, že si to proste musí... Určite mal, a to ja nechcem znevažovať nijak ani ako skúsenosť agentúry, že nechcel som, aby to tak znelo. To ja iba akože vyjacovalo to, čo vtedy nem povedal, ale jasné. To dá strašne veľa určite, lebo aj si vieš vybrať, lebo nie pre každého je tá freelancerská cesta, ani tá taká maloagentúrna cesta. Sú ľudia, ktorí naozaj dobre fungujú vo veľkých agentúrach alebo v korporátoch. To je iný typ práce proste, že to sú cally, to sú oveľa zložitejší proces implementácie, ale oveľa väčšie veci, ak sa podaria, lebo potom ten impact je obrovský, že a v tom Adobe sme robili na Creative Cloude, ktorý je vonku, to šlo von asi o 3 roky potom, ako som na tom robil, takže to bolo, že pre mňa absurdne dlhý čas. Ja som aj nevedel, či to vôbec ide, zrazu to akože vyšlo von. A na druhej strane, že je to obrovská vec, že to naozaj používajú že milióny a nie je to, že si urobil maličkú appku pre kamoša. Takže tá cesta je rôzna a podľa mňa akože, ako pri čomkoľvek inom, že je dobre si to vyskúšať a zažiť to. Je asi otázka, že akože niekomu sa ešte stáva, čo je pre mňa teraz obrovský problém, že sa zlatá klietka, že proste pri súčasnej výkone ekonomiky a tých firiem si ťa oni vedia naozaj pripútať a prilákať možno až viac, ako by bolo dobre. A nie každá povaha v súvislosti aj s vekom to vie akoby prežuť, že keď ťa zoberú do toho Curychu robiť za 250 litrov ročne, tak strašne ťažko odtiaľ si potom odídeš niekde a povieš si, že však, ale ja by som si ešte chcel skúsiť aj tu. Akože aj by si si ho chcel skúsiť, ale stále proste, 250 litrov ročne plus škôlka, ktorú tam máš, plus všetko, plus jasne, akože tam úplne, že je to jasné, ako ideš. Takže akorát na to si možno treba trošku dať pozor, mm-hmm. ale inak je to určite strašne dôležité si to vyskúšať, takže mm-hmm. hlavne naozaj niekto sa hodí do toho, že niekto presne vie fungovať na to, ako fungujú tie korporáty a skonec koncov veľa nápadov to aj tak sa skorporátne, ak chceš ísť na určitú škálu, tak tam tie procesy musia byť, niektoré sú hlúpe, niektoré sú dobré. Sú rôzne tie ešte korporátne firmy, no. Uh-huh. Ako s tým súhlasím, veš, často sa ma ľudia pýtajú, že ako, že vlastne, či majú začať svoj vlastný biznis, alebo majú odísť z toho zamestnania, ale ono to fakt možno není pre každého, ono niekomu to fakt vyhovuje, že má tu ten svoj štandard, že má tie svoje benefity a tie svoje ďalšie veci, takže ako, ja si tiež myslím, že každý by si mal rozhodnúť, že čo je to správne pre neho asi, takže... A zlatí tí ľudia, ktorí vedia naozaj, akože robí, vieš, že... Napríklad, že však to aj sám vie, že nápad je, že hodnota nula, že akože to je, ježišmaria, tu ako som na tej chate, tak mám 85 000 nápadov, ale že zase, ak to nemám s kým urobiť a tam musia byť ľudia, ktorí naozaj, že vedia si poctivo urobiť svoju prácu, akákoľvek akoby v tej chvíli je, že ty sú, jasné, že tí vizionári sú dôležití, ale to nakoniec musíš urobiť, že a to sú strašne dôležití sú tí ľudia a sú strašne vzácni a ja aj tak ľudí mám strašne rád, čo si sádnu a proste to urobia. A možno aj ten, ak vedia dať ten nápad, je to super, ale si proste sádni nariť, urob to, potom sa bávame ako ďalších veciach. Lebo tiež, s takými nápadmi za mnou chodia ľudia, že až niekedy, to je niekedy až úplne na nervy. Máš pocit, že ľudia viac rozprávajú ako robia? No ale že aj teraz je taký, a ja som taký bol, a ja som tak strašne chodil hovoriť, aj som si myslel, že to je záchrana sveta toho, že všetci by mali niečo, nejakú ako aktivitu a inovovať a tak, ale že nemali by, že v prvom rade, že akoby mali by, že robiť dobre to, čo robia a čo najmenej pri tom podvádzať a čo, jasne, že každý si sem tam niečo spraví, lebo my si to vieme zracionovať za všetko, ale tak čo najférovejšie v tom ísť. A potom sú typy ľudí, ktorí akoby majú nejakú víziu a akože treba niekedy aj skokovo to inovovať, niekedy postupne, ale aj tak sú strašne dôležití tí, ktorí iba, že poctivo a dobre robia a aj v tom máme my tu strašné nedostatky, takže by sme chceli mať akože Ilona Muska a pritom stále nemáme, alebo máš málo elektrikárov, ktorí ťa neodrbú, keď ti robia elektriku, hej, že akože stále tu ešte je tu taký layer, ktorý trošku nám akoby v tom chýba. A že je, mám pocit, že sa to trošku tak teraz glorifikuje aj to, že napríklad ten ľahký úspech, že to všetko, čo vyzerá, že sme sa predtým o tom trochu bali, všetko, čo vyzerá na všetku ľahko, tak to neexistuje vôbec a že to sa nedá spraviť proste, že vždy to je proste, že robota a kopa roboty v tom. Že si myslíš, že ja to mám takýto nápad a toto a to bude hneď proste hore a zrovna investora, takže
Áno, na tom papieri to vždy vyzerá oveľa jednoduchšie než potom v tom reálnom bežnom dni, keď sa ti plní kalendár. A mám problém s tým ešte rozlišovať, že aby som niekoho neodradil, lebo nechcem nikoho odradzať, že by default som akože pozitívny v tých veciach a som sa aj poučil, že niekedy som niečo myslel, som, že to nepôjde a ide to. Ako kedy im dávať akýby reálny feedback, že to je niekedy ťažké určiť, či ten človek chce naozaj počuť, čo si myslíš, alebo chce počuť, že je dobrý. Jasné. A veľa ľudí chce počuť, že sú dobrí, že to je dobrý nápad, si to chce iba akože potvrdiť, že aký je super. A to je veľmi ťažké niekedy určiť. Ja som tiež taký, že niekedy chcem iba počuť, že ma pochváliš, a niekedy chcem naozaj počuť. Musím to prežiť potom, keď mi povieš tú reálnu spätnú väzbu, a ja som ho nechcel až tak počuť. OK, make sense. Ako, ty si to už nejak načrtoval, že ako funguje ten tvoj kreatívny proces, ako si povedal, tých nápadov máš miliardu, tá realizácia väčšinou začína s ľuďmi, ale proste, ako funguješ, kde vymýšľaš veci, ako si to, už od toho, ako si to zapisuješ, až po to, ako vlastne od nápadu, ktorý vytvoríš tu na svojom hniezde, po to, že organizuješ jednu z najväčších dizajnových konferencií, aký je ten taký postup, ako myslím, ten kreatívny proces tvoj? Ako keby sa mi trochu mení ten harmonogram denný z toho kreatívneho tomu manažerskému, čo je trochu nešťastná vec, lebo vtedy nemáš súvislý slot, kedy sa vieš na niečo sústrediť. Ja viem niečo urobiť buď ráno, alebo potom večer. Ráno v mysle, že do obeda. Po obede neviem nič urobiť. Neviem nič urobiť za počítačom, takže musím sa ísť prejsť, alebo v pohybe musím byť a musím byť dostatočne akoby trochu izolovaný od veci. A potom u mňa funguje iba to, že ja to nepovažujem za nejakú zázračnú schopnosť, že to je, že ty si musíš proste nafeedovať do toho mozgu čo najviac akože inputov relevantných k tomu, čo chceš vytvoriť. A potom musíš tomu mozgu dať aj trochu času, že nech si to on ako keby tam poukladá, ako potrebuje. A potom to je zase iba robota, že proste si musíš písať veci a musíš k tomu prísť, že som si... To sú strašne rozdielne veci, ktoré ja robím, tak je tom trošku... Keď nastavíš stratégiu nejakej značky, že je to akoby iná vec, ako keď mám vymýšľať názov, je to iná vec, ako keď robím akoby, že vizuálny jazyk potrebujem nejaký nastaviť. Takže to sú, že absolútne pre mňa iné procesy, ktoré pri tom používam, ale ceruza, zápisník. Izolovanosť, čo s tým mám trochu problém, že od sociálnych sietí a veci, že vo vlaku urobím veľa v takých veciach, kde práve ma to vyhodí z toho konceptu. A ja potrebujem ticho, úplne ticho. Mm-hmm. Neviem robiť, keď niekto vedľa mňa, ma to strašne ma to vyrušuje, takže niekedy ja neskôr idem do práce a doma som, že do 10. rána som doma, tam akože urobím to, čo potrebujem vymyslieť. Jasne. A v práci už potom to viem akože posunúť, alebo delegovať, alebo niečo s tým urobiť, ale vymyslieť na to musím byť sám. Mm-hmm. A tvoj deň bežný vyzerá ako? Vstávam skoro, o 6:00 som hore zväčša, aj pred 6:00. Chodím teraz, som začal cvičiť, lebo aj chrbát zase začal bolieť a už som cítil, že zase idem do pečka s tým celým. Takže párka do týždňa idem cvičiť a potom som ešte zväčša nabite doma do nejakej 9:00-10:00, kedy si vymyslím, ako robím také veci, ktoré viem, že počas dňa už nestihnem. A potom ten deň je absolútne, že to sa nedá nejak... Ten deň je každý absolútne iný, akože od stretiek, Skype, veci, to je absolútne rozdielne. A potom večer ešte, ale som v práci dlho, že do 8:00, do 9:00 a potom idem spať a ráno vstávam. OK, máš nejaký lifehack na produktivitu? Vyspať sa, najesť sa, normálnych vecí, ísť sa prejsť, že akože ten pohyb je, akože to je najdôležitejšia vec, a to nemusí byť pohyb, že ideš sa naozaj, že z extrému do extrému, že buď sedíš za kompom, alebo ideš naložiť crossfit, ale že iba sa fakt prejdeš a že ten odstup ti strašne má dá, že keď riešiš nejakú vec a si za tým kompom nevieš čo urobiť, tak 20 minút, 30 minút sa prejdeš, si naspäť a je to tam odrazu. No, takže ten mozog má takú, tie by som chcel viac trochu urozumieť. To mi všetci. No. Ty už určitú dobu nepieš, ja si pamätám, že si raz mal nejaký taký prihlásený, taký status, že ani nie tak opitie ako popíjaní, to ma strašne na tom zaujalo, že ono často ľudia hovoria, že nebudem piť, ale ty si to nazval s takým správnym slovom, ja som nad tým začal potom viac trošku rozmýšľať, že popíjať, že čo ty alkohol, ako to máš s alkoholom? Sú ľudia, ktorí sa akože vedia, že sú, keď sú opity, že sú fajn, sú ľudia, ktorí keď sú opity, sú zlí, to je akože taká práve, že ja som bol, že zlý, keď som opity. Že sa v tebe prebude fakt veci, taký nechceš byť, že nerozumieš tomu, že prečo sa to tak deje, čo asi kompenzuješ nejaké veci, alebo čo robíš, neviem. A čo robím, ja neviem. A potom je pre mňa akože ešte zdravotná vec, že vlastne si akože ničím to telo a že ja vlastne som začal mať, že som nebol som šťastný, keď som sa potom opil, a že keď som na kopci a som na hrebení rohačov a sedím tam, že som šťastný. Ale teraz viem, že ak sa opijem, tak na ten hrebe na druhý deň nevidím, čo sú také keby racionálne dôvody. A potom že mi to príde ako strašná strata času a že som zistil, že mám akéby iné priority, ktorým sa chcem venovať a že to nie som schopný sklobiť úplne. A akéby aj čím je človek starší, že cíti, že či, akože to pitie, tak je toho tréningu, už sú aj starší, ktorí vedia krásne sa zoťať a na druhý deň sú v pohode a zoťať to zas.
Ja som prestal trénovať, takže to neviem. A je to aj kultúrna vec, že sa to akoby tak aj... Mi to začalo trochu vadiť, že je to... Hlavne to je také, že nevieš sa z toho úplne ani kultúrne vymaniť, lebo to je, že my to bereme tak prirodzene, že... Ale bereme prirodzene takéto absolútne najprimitívnejšiu formu toho, my sme tiež chánmi, že akože ste traja šuplí litrovku vodky a si bol ešte akože v pohode a ideš ďalej a si ešte sa hrotil a že aj to, že vieš, som sa stále opíjal, že do extrému, že ne, to je také asi, že na dlhota téma, ale teraz sa cítim lepšie zdravotne, mám viacej času, viacej energie a akože chcem aj žiť, že zdravší život a že plnohodnotnejší život, že aj keď potom to party robím, že sa vlastne rozprávate iba o tom, čo si kto nepamätá a že to je vlastne celá tá sranda toho druhého dňa, že sa bavíte o tom, ale zase akoby, že nelutujem nejak, že som si to prežil a prežil som si to, povedame, že slušne, akože slušne, teda nie, práve, že nie slušne, ale akurát, že povedame si, niekedy musí človek tak sa trochu akože pribrzdiť v tom. Hlavne vidí, že ten alkohol je svinia v tom, že on pomaličky si ťa ovládne, že to, že z iných drog alebo z svinstiev, to je akože rýchly proces, že buď tak alebo tak, tak buď zomrieš, alebo musíš na odvykačku alebo čo, ale pri tom chlaste to je také, že 20 rokov vieš si myslieť, že ani nemať problém reálny a po 20 rokov zrazu zistíš, že kokos. Teda ani to nezistíš ty zväčša. Máš mentora? Ako mentora myslíš, že tak, že... Nejako, s kým sa napríklad pravidelne radíš, alebo akože kto ti fakt vyslovene pomáha v tých nejakých krokoch, nejakých coachingov asi, ale... Nemám, ale mám akože taký známy, s ktorými, ktorých si vážim a že sa akože rozprávame o kadečom. Mm-hmm. Ale nie je to také pozícii toho, že mentora, ale možno, asi by to bolo možno aj fajn, než niekoho takého mať, ale... Aj bolo by to fajn, keby som niekoho si možno ja to mohol nájsť. Mm-hmm. A keby si mal povedať nejaké... Tri knihy, ktoré nejakým spôsobom ovplyvnili to, ako rozmýšľaš, alebo kto si, alebo tak, že nejaké zásadné knihy tvojho života, čo by si poradil. It's not how good you are, it's how good you want to be od Paula Ardena, myslím, to je jedna akože, že vynikajúca kniha, ktorá je že super. Teraz taká kniha, že Guide to Good Life, ktorá je vlastne sumarizácia akože stoicizmu, čo bolo pre mňa šialené, aké veci oni riešili pred v podstate 2000 rokmi, že rieši tie isté veci, ktoré riešim ja teraz a že mali na to akože procesy, akože sa z tých vecí dostal, ako ich riešiť. A tretia... Tak sa neviem, čo som dal ako tretia. Happy Brain. A to, lebo som ich teraz čítal, tak preto ako sa si uvrajím, lebo je o akože chemických reakciách v mozgu, že ako proste fungujú, kedy si šťastný, kedy sa akože klame, že si šťastný a ako fungujú tie vlastne pozitívne hormóny, ako sa môžeš naučiť akoby s nimi viacej pracovať. Mm-hmm. Lebo to som teraz čítal, tak asi preto som povedal. Čo filmy, pozeraš nejaké filmy alebo dokumenty? Big Fish, vynikajúci film. Keď si mi povedal, že najlepší film, tak poviem možno, že Big Fish, lebo ten sa mi strašne páčil. Dokumenty o Trumpovi som pozeral na Netflixe, že pozriem si, že čo, akože keď niečo zaujímavé mi tam vybehne. A z filmov ešte... A mňa bavia aj, že mňa bavia úplne dno, kedy si že absolútne oddychnem, že naozaj, že John Wick proste, kde na to fakt, že 250 ľudí zabije za jeden film, že naozaj sa absolútne pri tom uvoľním. Opustíš. Že aké to je super, aké to je dno, že to je super, to mám rád. Ja pozerám aj, že reality show si na tom akože ujídim, okay. Že to pri tom sa viem tak zrelaxovať, že to je teraz tí, čo chudli, jak z toho, ale... Maximálne mali schudnúť, že pán dal že 65 kg dolu a som si to akože... A to bola slovenská produkcia? Hej, slovenská, wow. To je vynikajúce. Ja som si šiel všetko, že Hotel Paradise a všetci sa mi smejú za to, ale mňa to baví, lebo to je vynikajúce. Ako keby v tom, aké to je, no to je jedno, je to vynikajúce. A teraz som našiel seriál, ktorý ma fakt bavil. Seriály si niekedy idem, bavili ma Peaky Blinders, že šialený seriál, to ma úplne zožralo a teraz to mám také, že... Niekedy si nájdem bohužiaľ nejaký seriál, ktorý... Problém tých seriálov je, že oni to už tak vedia písať, že to musíš dopozerať. Musíš pozrieť hneď ďalší diel. A to je, že 40 hodín zabiješ, alebo to. Také dlhšie filmy trošku vlastne vymysleli. Oni to spravili celko smáť. Totálne. Každopádne ja sa ponúknem týmto koláčikom od tvojej maminy. Vlastne oravský. Oravský, klasický. A vlastne k jedlu rovno sa dostaneme. Ty si vlastne teraz v podstate... Od tých všetkých projektov, tak si spravil jednu takú vec, že si sa pustil v podstate do gastronomie, že je z teba ako reštauratéra, alebo ak sa to po slovensky povie, ako z nejakej časti samozrejme. Ako. Je toto nejakým spôsobom iné pre teba, tá gastronomia, alebo tam v podstate, ako si to povedal na začiatku, že tam vidíš tie princípy, ktoré platia, či už v tom retaile, ktorý robíš, alebo v tých projektoch ostatných?
ťažšia je oveľa, ale že oveľa ťažšia ako čokoľvek iné. Naozaj, že je o 700% ťažšia. A to ja nerobím tie priamo tie výkonné veci v tom. Ako ja som nagadal, že nechcel to robiť, že ja by som to neurobil, keby to niekto iný urobil, ale že nebolo v Bratislave stále burrito, ja mám rád burrito bowl, miske, ktorý by tam bol, to by som si mohol dávať, nebol tam. Takže to je akože vec, že ja to proste chcem jesť, lebo to jem. Jem Chipotle v Amerike, jem v Nemecku burrito company, že mám rád tie veci, však aj už iba burrito loco a tak ďalej, že všade to je len u nás, to proste ano. Nebolo. Teraz je zas, už zas toho u nás bude za chvíľu moc, mám taký pocit z toho všade, ale že ja by som to nerobil, keby to tam bolo. Takže to je vyslovene, že absolútne ja to chcem jesť. Napríklad, že odkedy sme to otvorili, ja som s tou rátol, už som cez 100 krát tam sa bol nájsť. Máme to, že ani 3 mesiace otvorené, ja som naozaj každý deň a jem to. Vidím aj ja ten progres, ako to ide. Je to extrémne ťažké pre mňa, ale akože ty sa maruje pokus urobiť, alebo si dokázať, že ľudia chcú, že zaujímavé veci, že sa strašne veci robia teraz rovnako vo všetkom. Akože ale aj v ubytovaní, aj že ľudia prahnú po niečom zaujímavom, po niečom inom a jasne, že nie každému sa to páči a niekto je urazený, to je jedno, ale že aspoň to nejako vybočuje, aspoň to nie je tá vec, že všetci majú to isté zariadenie, všetci ponúkajú tie isté veci, všetci sa volajú tak, aby to znelo ako Francúzsko, neviem aké bistro a že nikto neurobí niečo aj pri tých mesických veciach, že všetko to ide strašne tým istým štýlom a že akože urobiť niečo, čo je naozaj že ujete, čo ťa aj bude baviť, aj že to bude zaujímavé pre tých ľudí, že neštandardné a niečo ťa to vyruší z toho bežného dňa, kde všetko je rovnaké. Proste každá vec, každá budova, ktorá sa stáva, urobia skelet, obložia to akurát inou vecou a to je akože koniec, čo sme urobili. Skladač a toto je zrazu, že urobí niečo také, že špinavo, čudné, že ťa to vyrušuje, že ťa to sere, že nevieš, čo to je. Mali sme tam výklad z cestovnej kancelárie a som to neodlepil, sme to tam nechali a sme tam dopísali veci, že akože, že naozaj, že akože, jasne, že to je sprostosť, jasne, že sme mali sme, keby sme to robili bežne, tak by sme dali aj to sklo a dali sme tam také pekné čierne sklo a možno fotobunkové dvere. Čiže normálne naozaj, že on je dopísať iba veci, urobiť si srandu z toho, že sme to chceli skúsiť urobiť tak, že inak a chceli sme urobiť značku, že pri tom jedení, že máš nejaký štandard kvality gastronomickej, že nechceme ho určite povedať, musí to byť, že veľmi, veľmi dobré jedlo, stále to je fast food za nejakú sumu, takže nemôžeš od toho čakať a že to je akoby stále to, akože chceme to robiť najlepšie ako sa dá, ale stále to je akože je to burrito, je také sardy, ale to je akože to není zase jedlo, áno, je to, áno, presne že, tak. Potom máme, že štiplavosť, tým máme akože problém u nejakých ľudí, že to tiež si musia ľudia uvedomiť, že neexistuje univerzálna hranica, že neexistuje ani benchmark v tom, že máš nejaké tie dobre tie body, ale to nehovorí ti úplne o tom. Ale stále pri tom jedle, že ty chceš mať aj z toho nejaký, že jedlo není iba o tom, že si sa najedol, ale je to samozrejme o prostredí, ale je to o tej ľudskej interakcii, že kopa tých projektov teraz deti, to ti donesú ti domov a ty vlastne s človekom aj nemusíš prísť do kontaktu, alebo že my sme presný opak urobili, že prídeš s človekom do kontaktu, ešte k tomu ťa možno zdrbe, alebo si s tebou urobí srandu a že to má byť, že zážitok už iba ten, že tam nejako ideš a ako si prečítaš tú vec, alebo že máš sa naozaj, že zabaviť, že čo to, mala by tam byť taká tá reakcia, že čo toto je za somárov, čo toto robia, alebo vieš napríklad, že nemáme nafotené jedlo, ale máme vytlačené výsledky z Google, ako vyzerá burrito. Ej, akože, mne to príde strašne vtipná vec, neviem, že nemusí to každému prísť, ale mne to príde vynikajúce vtipná vec, ale tam viac takých vecí, že jedna pani prišla a spýtala, že či beriete gastrače a ten chalán, čo tam robí, ja som tam vtedy akurát bol, tak vám nahlasil, tak zavolal, že viete čo pani, že bral som gastrače, ale musel som prestať, už to bolo fakt, že brutálny joke, tá pani tiež chvíľu je také, že teraz nevie, čo sa stalo, ale potom akože to s ňou ďalej bavíš a zrazu, že to jedlo není iba to, že som sa najedol, ale že to bola možno sranda, možno tí ľudia sú ku mne naozaj, že milí a že to nie je také umelé, že všade vidíš, že všetci idú povedať tých istých guidelines, čo niekto vygaučoval a že vidíš, aký sú, akoby, že vidíš, že ťa nenávidí, ale sa usmieva a tam akože u nás by to malo byť iné. Že aj to jedlo musí byť dobré, nekompromisne, to musí byť naozaj dobré jedlo, ale k tomu by si mal mať taký, že zážitok z niečoho, že čo toto je za sprostosť, toto by ma zaujímalo, kto toto vymyslel. Kto toto nazve svoju firmu Pisomaru SRO, keď telefonuje, že to problém proste s ľuďmi z banky. Dokonale, ako váš copywriting ma úplne zabil, ako myslím, že aj keby som tam nešiel jesť, tak len kvôli tomu, presne tomuto by som sa tam išiel pobaviť v podstate, takže myslím, že sa vám to podarilo úplne dokonale. Teším sa, keď sa tam na nejaké buritko znova. Jak sa volá tá vaša najpálivejšia, to je kopačka alebo ako to bolo? Podpultovka. Podpultovka. My sme mali pálenku podpultovku vlastne forbinu. A my teraz nám ešte dezert taký, ktorý som vymyslel, ten je úplne, nemôžem povedať, čo to je, ale to je že môj recept. OK. Musíš prísť ku nám. Zavrieť si, popýtaš si, že chceš bodku, tak sa volá ten dezert a za jedlom si máš dať bodku, to hovorí žltý z mielku, on je pri takých, sme si niekde jeme, že musíš dať bodku, takže po každom jedle si musíš dať ešte bodku, to je dezert, u nás si dáš bodku, musíš zavrieť oči a my ti niečo dáme do úst. OK. Je to fakt, že somarina a je to, podľa mňa je to vynikajúce, ja si myslím, že to je jeden fakt dobrý dezert,
takže chod to tam určite vyskúšať. Ja sa tam asi zajtra zastavím, keď nechci rozlišiť. To je veľká vec, ten desert. Kubo, si hodne aktívny ako aktivista v podstate, či už čo sa týka Slovensko Digital, alebo čo sa týka aj tu Oravy ako regiónu. Necítiš nejaký frustráciu? Jasné, ježiš, dneska cítim, lebo dali včera mestské noviny v námestove, že chcú postaviť svietiacu fontánu v priehrade. A má pocit, že tu máme akože úplne iné veci, ktoré sú akože keby zlé a že aktivisti môžu prichádzať aj s nápadmi, ktoré sú aj z toho fontánu, keby prišli aktivisti, tak akoby, ak je potom dostatočný dopyt, alebo vedia presvedčiť to meste ľudí, že to naozaj chceme fontánu, tak akože prečo nie, že kto je, ak to oživí. Ale ak akože mesto priamo, ktoré mu zlyhávajú iné základné funkcie, ktoré má mesto plniť, príde s takýmto nápadom a nemá vyriešené tie veci, tak je to, že nemôžete to myslieť, že a to je akoby taký, a nie že výsmeh už to je, že a nevieš, ako máš na to reagovať. Takže tá frustrácia tam je obrovská, ale tam neexistuje plán B v tom pre mňa. Že, čo je plán B? Že ja to neviem odignorovať, lebo tu žijem, alebo tu chodím, že akoby aj na tom Slovensku ja chcem ostať, takže pokiaľ nemám plán B a plán B nemám, ani mať nebudem, tak je to, že môžete to nasrať, môže byť frustrovaný 2 dní, ale tak potom čo máš spraviť? No tak ideš ďalej, musíš niečo skúsiť spraviť. Budeš prezidentom? To je fakt. Páči sa mi, ako to podávaš. To je super, áno. Je to super, keď si pozrieme toto video, vieš, potom 2000. Aký to je rok? 34? 34, aj. OK. Tak v 2034, keď budeme pozerať toto video, tak myslím si, že budem sa aspoň môcť považovať za vizionára, vieš. Ale to je daná vec. Bez ohľadu na to, že predtým, keby si mal možnosť byť premiérom. Teraz hneď proste sa s tebou stane na chvíľku premiér. Čo by bola nejaká prvá vec, čo by si fakt okamžite zmenil alebo spravil? Schválne som povedal premiéra, pretože ten má si väčšie trošku kompetencie než ten prezident, ako tie priame. Ospravedlnil by som sa kope ľudí, ktorým podľa mňa bolo za posledné roky akéby ublížené aj komunikačne, že si myslím, že robili kus akej práce, alebo že ako sa s nimi jedná je absurdné s niektorými skupinami obyvateľov, ktorí tu máme. Ale ako pre mňa najdôležitejšia vec je, že jasne, že transparentné rozkrádanie financií a tak ďalej, že to sú akože funkčné kroky, ale pre mňa je strašne dôležitý aj ten mentálny krok seba uvedomenia si nás ako národa, že my môžeme byť naozaj sebavedomý národ, lebo sme urobili akože kus cesty, že obrovský kus cesty, a taký sme mladí a tak ďalej, že napriek všetkým tým veciam, ktoré sa tu dejú, ako kto nám tu vládne, tak to je obrovský kus cesty a môžeme sa sebavedomo na seba pozrieť v zrkadle a môžeme sa začať tak aj správať. Nie tak, akoby priposrato, ale naozaj, že byť my si môžeme dovoliť pomôcť tým, ktorí sú na tom horšie, lebo sme na tom my dobré, lebo sme sa tam dostali a poďme akej pomoc. A teraz je viacero tých možností, ako vieš pomôcť, ale že aj to seba uvedomenie si nás, že my nie sme už tí so zohnutým chrbtom, ktorého stále niekto zlý bije, že nik zlý nás nebije, keď sa máme zle, tak sa máme zle kvôli sebe a teraz sa na to pozrime a poďme to akoby naozaj, že krok za krokom robiť tie veci. Ale si myslím, že aj ľudia si toto akoby musia uvedomiť v sebe, že už nie sme tí naozaj bytí a furt sa niekoho vyhovárať a furt, tak keď nie Maďari sú zlí, keď nie Češi sú zlí, tak teraz je Únia zlá, keď nebude Únia zlá, tak niekto vždy bude zlý a oni nám všetci iba zle robia a my sme tí dobrí a my naozaj iba pracujeme, pritom odrbe každý každého, kde môže, pri každej prvej veci. Takže toto, keby že si myslím, že sa musí s príkladom, ako vo firme, keď máš zlého šéfa, tak nefunguje tá firma, že to ide z hora dole, tak si myslím, že aj tam to musí byť. A pán Pellegrini, však my sme sa s ním stretli pri Slovensko Digital, ja chcem už dlho napísať taký otvorený list. Že má naozaj moc ako keby veľkú v rukách a že ja to musím to spísať, že mi to príde, že sa naozaj dá veľa ako keby urobiť a že ak to ako keby on neuchopí dobre, že bude iba nejakou tou, vieš, zástupnou postavičkou tam, že myslím, že aj jemu to môže byť niekedy, lebo my sme s ním, čo sme s ním robili my, tak v podstate sa nič nepodarilo úplne spraviť, lebo on je dobrý na tú komunikáciu, ale bol k nám, že fair, že ku mne sa zachoval, že ku mne sa nezachoval nikdy on, že nefér, alebo že úplne priamo zle. Preto verím, že v ňom je niečo také, že by mohol chcieť niečo naozaj dobre urobiť. Ale ja by som chcel hlavne toto dať naspäť tým ľuďom, no? Že akoby tú vieru, v ktorej sa tie veci dajú a že aj my ako národ to sme schopní urobiť, lebo sme už urobili kus práce. Nie vďaka niekomu, ale napriek niekomu. A iba teraz, dobre, tu sme si niečo urobili, nejaký grunt, teraz poďme ďalej. A ešte jednu vec by som im dal, čo je pre mňa strašne dôležité, však aj vo firme v čomkoľvek, že nejaká vízia alebo niečo, kam sa chceš dostať, že ty keď nevieš kam ideš, tak sa tam nikdy nevieš dostať, lebo ako keby sa motáš. A že my také niečo nemáme, že sme mali, že mali sme, že dobre, Menčiara chceme poraziť, mali sme, že do Unie chceme ísť, mali sme možno, že euro chceme, mali sme, že akože, aby sa nám darilo nejak ekonomicky a to sa nejak tak robí a teraz sme tam tak nejak na tom pomedzi a nevieme vôbec, že čo teraz máme robiť. A to tam ani nikto akoby ani nerieši, ani nám, ani to akoby nikde nezaznelo, že čo sme, že dobre, že good idea Slovakia, ale že akoby, že
aká sme krajinami, že čo sme, že my sme meka turizmu v Európe, alebo my sme naozaj, že ten inovačný tiger v centre Európy a tam a tí ľudia sa tým zasociujú a budú tomu veriť a budú sa tak správať plne postupom, len my nemáme ani, že ani toto, že my nevieme, že kto sme, čo sme, že sme tu, nejak tu sme, aj trochu sa nám aj darí nejak, lebo sa darí tým okolo nám a teraz, že... Takže ako taká vízia alebo big picture proste. No ale že aj akoby aj naozaj presvedčiť tých ľudí, že toto je to, s tým môžeme my robiť, že dobre, máme krásnu príhodu, ale tak ako Nóri majú fakt to prírodu, Švajčari majú tiež to prírodu, že je to naozaj to, že na čo chceme stavať a pri tých autách, že chceme montovať tie autá, tak dobre, tak teoreticky môžeme byť, ale tak poďme brutálne dotovať vývoj a že musíme my tu robiť aj iné veci a chceme sa s tým zasociovať, že my sme takýto typ krajiny, ale my nemáme ani slávnu značku svetovú, nemáme ani taký success story nemáme z tohto. Takže trochu sa pozicionujeme, že máme tie slávne IT firmy, ktoré ale nie sú až také veľké v tom svetovom ponímaní, respektíve vôbec nie sú veľké. Hovoríme niečo o autách, ktoré si tu montujú, hovoríme niečo o prírode, ktorú si devastujeme a nemáme ani akože tie zákony na to, akože sú absurdné. Takže vlastne neviem presne, že keby sa mňa teraz pýtala, že čo Slovensko, že aká je krajina, tak akože ako to povieš známu, že aký sme my. Máme aj prírodu, máme trošku aj také, že priemyslu, máme aj toto, ale tak ešte nevieme, kde budeme o 2 roky, lebo my nevieme úplne, čo chceme. Zaujímavé, veľmi. Máš ty ako osoba nejaký ultimátny cieľ? Raz, aby som sa mohol pozrieť naspäť a povedať si, že som to neposral. Akože napríklad, že deti, ak budem mať, že som... Ako také tie naozaj dôležité veci, že či nám konferencii sa bude dariť, alebo či firmu budem mať, ale že aby tí okolo mňa si akoby raz mohli povedať, že to akoby, že neľutujú ten čas so mnou a že som to ja také tie veľké veci neposral. Že som s rodičmi strávil dosť času, že... Také, akože také, mám pre mňa dôležitejšie veci v tom, že to sú, na to by som sa chcel potom pozrieť. Raz, s čistým svedomím. Keby ti dám teraz možnosť na deň akýkoľvek job alebo povolanie, kdekoľvek na svete, a potom sa môžeš vrátiť, byť znova sebou, čo by to bolo, čo by si si vybral? To je ťažká otázka. Ja mám veľa akože takých vecí, že chcel som kamionista byť na chvíľu, akože jazdiť na hocičom, aj na Tatre a tak, na čo najväčšom nejakom monstre proste jazdiť. Mňa baví fyzická práca, keď som absolútne nešikovný, takže tu keď niečo robím, že si strašne oddychnem. Ak by to bolo limitované na ten deň, tak to by bude niečo takéto, že s drevom robiť, že takúto drevenicu deň stavať, tak je to... Ja som mal taký seriál, sme robili, kde som každý deň bol v inej firme a sme robili 20 častí po celom Slovensku, takže som si akože kopu toho skúsil, že robiť lietadlo v aerospole v Prievidzi, hodinky robiť v Banskej Bystrici za 200 000 eur, zbierať bylinky v Agrokarpaty, čo robia vynikajúce čaje na severovýchode Slovenska. Takže som si kopu tých vecí spravil, ale ten kamión mi ešte chýba. Okay. Ale to inak ten seriál bol super, lebo tam som si ja naozaj, že 20 častí sme mali, takže 20 firiem som si akože vyskúšal tam niečo robiť. Tofu som robil u Montera, kadečo. A plánuješ tam nejak pokračovať, alebo bolo to len také časné? Teraz sme vymenili za Vláda Voštinára, takže teraz Vláda Voštinár bude, takže to je... Tak ale s ním sa nedá byť, to je jasné, že Vláda Voštinár bude lepší ako ja. Nemám nič na to vymyslené, ale chcel by som to skúsiť, no. Musíme napríklad, že do Somára ísť, napríklad, že deň tam byť a akože vydávať to jedlo, robiť to jedlo, neviem na to moc času, ale chcem aj to spraviť, že... Že si to skúsiť aj no, z toho no. Pozadia. Kubo, ty si dosť veľa vecí dosiaľ ako mladý, mňa prekvapilo, keď sme sa spoznali, si mi povedal, koľko máš rokov, som bol úplne až zaskočený na to, čo si už vtedy mal za sebou. Akú radu by si dal teraz 18-ročnému Jakubovi? A viem, prečo tam máš také otázky, lebo to sú také dobré otázky, že keď tam niečo zmysluplné zaznie, tak to je dobré. Tá zmysluplnosť, aby niečo zaznelo, to by aj niekedy väčší problém. Povedať niečo také, čo... aby to nebolo úplne, že klíše a nebolo to bullshit. Šiel by som do zahraničia. Neskôr by som si kúpil auto. Neskôr by som si dal paušál, neskôr by som si dal onú kreditku. Neskôr by som sa rozmaznal v tom celom, že by som si predlžil ten punk akoby dlhšie. To som posral podľa mňa. Preto ma hnevajú aj tí, ktorí sú v tých zlatých klietkach teraz, ktorí to sice majú neskôr až po škole. Viem, že aj mne sa akoby z časti sa to trochu oveľa menšom sa dostalo aj mne, ale že už naspäť nevieš ísť, alebo veľmi málo ľudí vie z toho naspäť, že ten komfort je svinia hnusná. Mm-hmm. Tie dve knihy sú práve to Happy Brain aj tá Guide to Good Life sú práve o tom, ako sa sám ty dobrovoľne máš dostávať do toho nekomfortu, aby si bol pripravený na to, keď to raz nepríde, alebo keď sa to raz skončí. Mm-hmm. Toto by som akože všetko si poodkladal, že by som neskôr tieto veci spravil a do zahraničia by som šiel. Som nebol na škole, zo školy som nebol na Erasme, čo si myslím, že treba akoby využiť.
ak sa to dá urobiť tak, že tam iba nechlastáš, ale niečo sa aj naučíš, tak to je úplne top, ale už keď tam iba chlastáš, tak aj tak to je, že si minimálne tú kultúru inú zažil a väčšina ľudí sa odtiaľ plne vráti viac rozhľadeno, tolerantno, pochopiteľná svetu, ako tam šli. 100% súhlasím. Na to nadväzuje moja úplne posledná otázka. Akú radu by si dal nejakému 18-ročnému chalaniskovi tu z Námestova, proste aby dosiahol, aby bol úspešný a dosiahol to, čo si vlastne zaumieni? Že aby, ako keby robiť. Lebo sa, a ja som taký tiež šťastný, aj to tak môže vyzerať na tých sociálnych sieťach a všade, že ja veľa tak aj píšem a taký som akože veľká huba. Ale my stále si myslím, že aj robím, že naozaj robím veľa, že nevždy dobre a niekedy aj často to slušujem a nevždy to je dobre vymyslené na začiatku, ale že minimálne robím. Ale strašne veľa teraz, a možno to je môj pocit, ale že ja napríklad ani youtuberom niektorým nerozumiem, že mám pocit, že sa to dá robiť dobre a že to nie je robené dobre. Že robiť naozaj, sa posúvať v tom a snažiť sa robiť tie veci dobre, čo robíš, čokoľvek to je, či si proste futbalista alebo te baví robiť záhradná architektúra, ale že to naozaj chceš robiť dobre a že to nechceš iba robiť, aby si to robil, alebo to mám povedať, neviem, či to dobre viem vyjadriť. Naozaj si proste sadnúť, nariť a niečo robiť. Makať. Áno, makať, ale niektoré tie veci sú vyslovene, že mi nerozumieš, alebo niektorí ľudia sú teraz na takých rôznych pozíciách, kde máš pocit, že aj tie pozície niektoré sú také, že máš pocit, že prečo sú, že tí ľudia akoby že nerobia, že to není, že nemám pocit, že by naozaj že robili, alebo že by vôbec chápali, čo to je, že naozaj že robiť, že to má, neviem, to robiť, že si niekto nepredstavol, že musíš fakt, že kopať niečo, ale aj pri tom obsahu niektorom, že ja tomu, pri tom som stále zasran a že niektorým tým vecem ja už nerozumiem, že mi to príde, že to je strašne zle urobené a že nerozumiem, ako je možné, že to funguje a príde mi to nefér, že to funguje, lebo si myslím, že by sa to malo robiť dobre, že aj obsah by sa mal robiť dobre, aj keď si slávny, že by to malo byť akože zaslúžené tým, že robíš, a oni asi niečo robia dobre, len ja neviem, že čo to presne je a asi tomu iba nerozumiem. A mi to príde, že aj to, keď niekto robí niečo zle a vidí, že sa aspoň posúva, že to je stále fajn, aj to naše burrito a to naše jedlo mexické, že jak si tam bol predtým a teraz tam prídeš, máme zmenenú kopu veci a keď tam prídeš o pol roka, bude to zase o niečo lepšie. Aj to naše štúdio echt, že verím, že o rok, keď sa niečo u nás urobiť, budeme lepší. Keď na konferenciu, že budeme lepšie. To je to, čo viem akoby v tom slúbiť, lebo to je to, ako chceme my proste fungovať. A niekde mám pocit, že to tam akoby nie je, že to buď to zastane, alebo niekto ani s tým nezačne, že to chce s tým robiť, aby robil. Že si to odfajkne proste a zautomatizuje. No, že niekto proste nechce robiť. A tu, akože v tom regióne, keď niečo robíme, že s niekým komunikuješ a ty vidíš, že on nechce, aby si tým len keďže vymýšľal, lebo čokoľvek ty vymyslíš, že pre neho najvyššia robota. Pre sú ľudia, ktorí jasné, že poďme to spraviť, lebo to bude dobre, a sú ľudia, ktorí, že aj keď to je dobre, on aj vie, že to je dobre, aj že by to možno využil, tá robota, aj mu sa to úplne tak, že akoby nechce. Ale to vieš, tá robota môže byť super, že to ťa môže aj naplňať, že keď si potom líhaš spať, že keď aj po takom dni, že si úplne unavený, vyčerpaný a že keď si niečo urobil a že to bolo dobre, veď to je, ja nepoznám krajší pocit takého, že to teda. Zrobené. Nice, takže zrobené, hýbajme robiť. Treba sme, robiť. Toto bol InSpeed na Oravskej priehrade. Jakub Ptáčin, Kubo, moc dík za tento tvoj čas, ktorý si na mňa našiel. Ja ďakujem za návštevu, lebo tu na tú Oravu nemáme tú diaľnicu, ako vy na tom Liptove, posratom. takže ku nám sa ťažšie chodí. Ale je to tu fakt krásne, takže každému odporúčam na Oravskú priehradu. Brácho, díky moc. Aj takto, počkaj, zaujímavé, som málo kúho. A pozdravujem maminu Kovačík, bol neskutočný. Treba. Idem sa do neho ešte pustiť. Tak na Orave dobre, na Orave zdravo. Na Orave dobre, na Orave najlepšie. Na Orave najlepšie. No, okrem Liptova sa nezrejme. Tak aj Lipto je fajn, ale vy ste už trošku preexponovaní, my sme stále takí, že... Ešte taký ešte, že rurálno, future. Sexy, že my sme budúci Lipto. Áno.